Je Hurban stále s nami aj v 21. storočí? Národno-politické dedičstvo Hurbana je možno aktuálnejšie, než si uvedomujeme. Veď Slovenská národná rada je zmierne pozmeneným názvom Národná rada Slovenskej republiky základným pilierom ústavného systému súčasnej Slovenskej republiky. Raz za 4 roky sa Slováci môžu zúčastniť všeobecných volieb, o ktorých toľko snívali Hurban, Štúr, Bórik a ostatní členovia prvej Slovenskej národnej rady. Bez inštitútu Slovenskej národnej rady by sa nezaobišla žiadna významná slovenská dejinná udalosť, vrátane Martinskej deklarácie prijatej Slovenskou národnou radou po prvej svetovej vojne, vrátane Slovenskej národnej rady z povstaleckého roku 1944, zákona o federácii v roku 1968, deklarácie o zvrchovanosti či vzniku Slovenskej republiky pamätného roku 1993. Tu všade možno cítiť inštitucionálne stopy Hurbana. Hurban je prvým politickým vojenským vodcom slovenských dobrovoľníkov, ktorí sú nespochybniteľne predchodcom slovenských ozbrojených síl. Nenadarmo pamätným dňom slovenskej armády je 22. september, teda prvé úspešné vojenské víťazstvo Hurbanovcov v Brezove pod Brádlom v roku 1848. Či si voľnosť vyberiete? Hore, junáč, hore, hore, ako kriván v ranej zore. Čo nám časy nakrdali, to krv znie, oheň spáli. Pán Boh prisahá, že zapliahať sa viac nedá.